Bzenica. Obec ležiaca v srdci Žiarskej kotliny, ktorej stredom preteká rieka Hron. Prvá písomná zmienka o obci je z roku 1075, kedy sa spomína pod názvom Gronzucha. V roku 1124 je v listinách obec spomínaná ako Boznica a od roku 1326 sa volá Bzenica. Obec má okolo 650 obyvateľov a skladá sa zo 4 častí: Bzenica, Bukovina, Záhorčie a Stupy. Bukovina, v minulosti samostatná obec s vlastnou školou, sa stala súčasťou Bzenice od 1. januára 1972. Záhorčie je stálou súčasťou Bzenice s vlastnou kaplnkou a kultúrnym domom. Dnes v ňom žije približne 20 stálych obyvateľov a zvyšné domy slúžia ako chaty. Najmenšou časťou obce sú Dolné Stupy, kde je len 9 rodinných domov a 1 bytový dom. Hoci je obec podľa oficiálnych záznamov známa od roku 1075, podľa archeologických vykopávok na vrchu Sobotište bola osídlená už v dobách Keltov. Ľudia sa od počiatkov zaoberali poľnohospodárstvom, povozníctvom, prácou v kameňolome a potníctvom na Hrone. Aj dnes je v obci niekoľko chovateľov, ktorí sa zaoberajú chovom hospodárskych zvierat. Zaujímavosťou obce je, že sa tu nachádzajú 2 kostoly a 1 kaplnka. Dominantou Bzenice je kostol svätej Alžbety Uhorskej. Kostol bol postavený na mieste pôvodného kostola z 13. storočia, ktorý bol v roku 1937 zbúraný. Základy nového kostola pomáhala kopať aj mládež zo Bzenice. Rímskokatolícky kostol svätej Alžbety Uhorskej je jednoloďová modernistická stavba. Súčasťou vnútorného vybavenia sú aj artefakty pochádzajúce z pôvodného kostola. Od roku 1939, kedy bol vysvetený, slúži veriacim dodnes.
Druhým kostolom v obci je kostol Narodenia Panny Márie v časti Bukovina. Kostol bol vybudovaný pristavením novej časti k pôvodnej kaplnke v roku 2003. Treťou sakrálnou stavbou je kaplnka Panny Márie v časti Záhorčie. Kaplnku dal postaviť Jozef Sitár s manželkou Máriou. Vysviacka novej kaplnky bola 8. septembra 1849 a zúčastnilo sa jej okolo 5000 ľudí. Oltár, ktorý je v kaplnke, bol zakúpený synom Jozefa Sitára Jurajom v roku 1887 v Tyrolsku. Kaplnka bola rekonštruovaná do súčasnej podoby v rokoch 2010 až 2014. Obec spravuje aj 2 domy smútku a 2 cintoríny. Svoj dom smútku a cintorín má Bukovina aj Bzenica. Súčasťou toho bzenického je po kompletnej rekonštrukcii z roku 2014 urnový háj a pietné miesto padlým v prvej a druhej svetovej vojne. Dôstojným prvkom výzdoby je socha Panny Márie, zachovaná z pôvodného bzenického kostola z 13. storočia. Do roku 1980 bola v obci aj základná škola. Do roku 1972 bola škola aj na Bukovine. Dnes je v priestoroch školy na Bukovine bytový dom a v Bzenici materská škola, knižnica, klub dôchodcov a pamätná izba rímskokatolíckeho kňaza a slovenského polyhistora, archeológa, geológa, historika, botanika a etnografa Andreja Kmeťa, významného rodáka z obce Bzenica. Jeho meno nesie kultúrny dom vo Bzenici a tiež rozárium v blízkosti kostola svätej Alžbety Uhorskej. Život v obci mal rôzne podoby. Voľný čas si ľudia vyplňali zábavou, umením aj športom. V obci malo dlhú tradíciu divadlo. Ochotníci pravidelne nacvičovali divadelné hry, s ktorými vystupovali nielen pred miestnymi divákmi. V súčasnosti sa ochotnícke divadlo už nehráva. Do súčasnosti však pretrvala tradícia folklórneho spevu a tanca. Folklórna skupina zabezpečuje kultúrny program pri rôznych príležitostiach, ako sú oslavy, festivály či fašiangový sprievod.
Pred časom bola obnovená aj činnosť dobrovoľného hasičského zboru. Dobrovoľní hasiči pomáhajú nielen pri hasení požiarov, ale aj počas živelných katastrof. Nedávno im bola z ministerstva vnútra odovzdaná hasičská technika, ktorá ich prácu dokáže ešte viac zefektívniť. Asi najdlhšiu tradíciu má v obci futbal. V obci sa hrá nepretržite už 75 rokov. V začiatkoch Sokol, neskôr Tatran Zenica, vychoval množstvo úspešných futbalistov a hostil niekoľko zaujímavých turnajov. Od sezóny 2023-2024 popri seniorskom A tíme pôsobí aj družstvo dievčat do 15 rokov, hrajúce druhú ligu. Počas rokov od svojho vzniku prešla Bzenica viacerými zmenami. Obec sa stále rozvíja. Pribúdajú mladé rodiny, budujú sa nové ulice. Hoci priamo v obci nie je veľa možností sa zamestnať, dobrá dostupnosť vďaka dopravnej infraštruktúre, autobus, vlaková stanica, diaľnica s nedalekým diaľničným výjazdom predurčujú Bzenicu k tomu, aby sa stala vyhľadávaným miestom pre rodiny s deťmi, ktoré chcú žiť priamo v lone krásnej prírody.